La. Pozerám tu práve na ten názov Whatever You Want. Áno, takto sa volá tá pesnička. Dobre, fajn, tak toto boli tri pesničky, tri známe hity, ktoré sme si pripomenuli z roku 1979, ktoré nejakým spôsobom zmenili tvár vtedajšej hudby svetovej, ktorá sa hrala a ktorá sa počúvala. Verím, že aj vy máte veľmi konkrétne spomienky na niektorú z týchto pesničiek, tak mi dajte o nich vedieť, alebo spomienky na rok 1979, ktorý si teda pamätáte, a kde ste boli, čo ste robili, čo ste počúvali, a ja vám pri tom poskytnem takú celkom exkluzívnu možnosť. Budete môcť venovať jednu z týchto pesničiek, ktorú si vyberiete niekomu, komu len budete chcieť. 0902 02 22 02, napíšte mi.